Vítam každú jednu ženu znova opäť. Každýkrát začínam tento podcast s privítaním žien, ktoré sledujú podcasty pre ženy so mnou, s Henrietou Bulvásovou a dnes so špeciálnou hostkou. Najväčšou inšpiráciou pre mňa, lebo tieto podcasty vznikli presne preto, aby sa inšpiratívne ženy stretávali, rozprávali a mojou najväčšou inšpiráciou je práve moja mama. A mami, ja ťa vítam na tomto podcaste. Pre mňa je toto emotívny moment a aj keď mám vždycky odvahu, tak dnes je to naozaj pre mňa najviac emotívnejšia chvíľka, pretože rozprávať sa s tebou v rámci mojej práce aj v rámci všetkého je veľká česť a ja ti ďakujem, že si sa odhodlala. Takže ešte raz ťa vítam, Monika Trstenská, moja mama. Ďakujem za pozvanie. Maminka, ty si pre mňa veľká inšpirácia, pretože už viac ako 30 rokov pracuješ ako kadernička a 34. 40. Tohto roku je 40 rokov. Ako som skončila. Takže ty sa už 40 rokov venuješ ženám. Maminka, prečo si chcela byť kaderničkou? Ja ako asi by som povedala, že ani som nechcela byť kaderničkou, lebo mňa nezobrali za krajčírku. Za krajčírku zo 8. triedy ma nezobrali a potom som dostala do rúk časopis tam po skončení základnej školy. A v tom časopise som videla na obrázku jednu pani, ktorá sa vidí v zrkadle, v bielom oblečení, vtedy chodili v bielom oblečení len lekári. A tak ma inšpirovala, že to je taká čistá práca. Tak ako si som takýmto štýlom. To je to, čo si pamätám tam po skončení základnej školy. Niekedy si rozmýšľala nad tým, že by si zmenila prácu? Alebo to bolo 40 rokov, že robíš to, čo máš rada? Ako počas tých 40 rokov som robila všetko možné. Vieš veľmi dobre. Áno. Aj nemožné. Ale ako aktívne mám 15 rokov salón. Predtým som bola doma a nemala som odvahu. Odvahu proste otvoriť si salón. Takže. Čiže vidíš, 25 rokov si nemala odvahu na svoj sen až po 25 rokoch a teraz ho máš už 15. Čo je také pre mňa, že ja som vyrastala pod tvojim vedením alebo tvojou výchovou presne s takým tým zámerom, že buď láskavá a maj odvahu. Že si ma naučila tej odvahe ty. A ja sa budem snažiť dneska mať také otázky, ktoré ťa nebudú rozsiťovať, lebo by som plakala asi aj ja. Od šťastia, ale nie preto, že proste si tu, ale práve preto, že ty síce 40 rokov pracuješ so ženami, ale ja evidujem na tebe, že už veľmi dlho rokov pracuješ so sebou. 3 veci si pamätám a to sú, že vždy si ma naučila, že odosobni sa. Druhá vec bola, že kašli na pocity, láska zvíťazí. Hovorila sa to trošku inak, ale to už nie. Ale bolo to gro, že kašli na pocity, láska zvíťazí. A tretia, aby si bola ty šťastná. Len aby si ty bola šťastná. A stále si pamätám, že odkedy si ty začala na sebe pracovať, tak si začala vysielať alebo rozprávať nám presne tieto veci. Čo bol tvoj zlom v tvojom živote, že si začala tak prehodnotila svoj život? Tak určite najväčší zlom v živote boli tie sezónne práce, ktoré som absolvovala. Chodievala som. Vieš veľmi dobre, každý rok 3 mesiace preč od vás. To tam bola veľká škola. Veľká škola života to tam bola. A som veľmi rada, že ma osud zavial do takýchto miest, lebo určite by bola som mňa úspešná kadernička, ktorá by mala salón už v 90. rokoch. A možno by sa so mňa stala taká materialistka a pán Boh to nemal so mnou v pláne, Takže tie sezónne práce boli. Že ťa ako keby uzemnili? Áno, veľmi ma proste tak dostali nohami na zem, lebo bolo to, tam to bolo veď bola si so mnou, vieš? Áno. Ale s odstupom času to bolo veľmi ťažké. Ťažké. Ťažké to bolo. Už len pomyslenie, že deti sú doma Ale ja napríklad si myslím, že väčšinou sa deje toto pre niečo. Hej? Že ty to berieš ako matka. Teraz ja už ako mama ťa viem pochopiť,
My sme sa už niekedy bavili, že sa hneváme na seba, alebo nehneváme, že keď sme boli vlastne bez teba, ale teraz ako mama to beriem úplne inak, lebo ja som tiež tá, ktorá raz za rok potrebuje fakt na 3 týždne, či to bol Bali, alebo teraz to bola púť, odísť a ty mi vždy tak pekne povieš, choď, ja sa o deti postarám. A to je takéto skvelé, že tá práca na sebe je o tom, aby sme boli nohami na zemi. Lebo keď si uletíme, tak to nie je moc dobré. A čo si ty myslíš, že na čom by mali ženy začať pracovať? Keď ich tak vnímaš a pracuješ s nimi a ty veľa počúvaš ženy, veľmi veľa rôznorodých tém. Myslíš si, že by mali na niečom konkrétnom zapracovať? Tak ako vnímam ženy, alebo celkovo prácu s ľuďmi, tak častokrát sa zamýšľam v mojom salóne, že sa vôbec nevieme počúvať. Sami seba? Jeden druhého. Jeden druhého nevieme počúvať a žijeme potom v tom takom svojom svete. A aby sme sa mali, aspoň tak z rozhovorov, keď tak počúvam, mám viacej žienok v salóne a tak ja si pracujem, hej, a oni sa rozprávajú, tak normálne sa pristihnem, že veď ona jej neodpovedala na to, čo sa jej pýta, že proste hľadela si svojho, len počkala, kedy dohovorí, tak už nadväzovala na to svoje. Ale ty si sa ma pýtala, že na čom by mali zapracovať. Menej vravieť a viacej konať. Konať. Lebo aj počas tých sezónnych prác mi tam veľa tak otvorilo. Ja v salóne mám proste ženy, každý príde ku mne tak úctivo, tak ohľaduplne, tak proste že nemáme priestor na hádky, nemáme, hoci raz sa mi stalo, áno, jediný raz. Že si sa pohádala s klientkou? Nie, klienta som vyhodila z kresla, lebo bol nervózny a šla z neho zlá energia a ja som povedala, že takýchto panov nemôžem strihať. Sadol si a proste zvedýchal a ja viem, viete čo, ako ja vás vôbec nemusím v takomto napätí strihať. Tak vyskočil z tej stoličky. Pri dverách sa otočil a vrátil sa nazad. Fakt? Vrejme, prečo ste sa vrátili? Lebo nik ma lepšie nevie ostrihať ako vy. A ostrihal si ho potom? Pochopiteľne s úsmevom na tvár. Veľakrát vidíme v našich životoch, že až vtedy, keď dupneme nohou a nenecháme si proste vysávať energiu, tak vtedy príde ten zlom. Keď si povedala, že menej rozprávať a viacej konať, tak myslíš si, že aj takto konať, že povedať si aj nie a rázne, nemusieť byť obeťou všetkého, čo sa ti deje? Určite, určite. Ale aj tak vnímam ženy, že proste aj na tých brigádach, hej, že proste mali silné reči, že aké sú silné, aké sú kamarátky, a pritom proste nebojovali na tej sile. Bolo to tam ťažké, ale šla s tým zámerom, že si ide zarobiť na tú kuchyňu a ona po 2 týždňoch to vzdala, že proste kedy chce v živote proste niečo dosiahnuť, keď pri prvej výzve proste padne. Bolo ťažko, vravím. Mali sme tam kamošky, čo chceli ísť domov, ale vedeli sme, že tie prvé 2 týždne sú najhoršie. Ďakujem Bohu za silu, ktorú mám. A mohla som tou svojou silou pomôcť aj iným ženám, že fakt po tých 2 týždňoch útrap potom boli fakt radi, že neodišli, lebo to bola práca na 2-3 mesiace a za 2 týždne nezarobíte akurát to, čo ste ani do toho nedali. Hej. Tak si ich motivovala? Tak som ich motivovala. Akože ja si pamätám, že nás si musela veľmi, lebo ja som tam chodila v mladom veku a to bolo podľa mňa... Ako určite by som nevrátila nič naspäť a nič neľutujem, čo sa stalo, ale veľmi mňa to rozhodilo, mňa to extrémne tam rozhodilo. Ale toto vidíš, mám po tebe, lebo ty si už tedy motivovala a ja motivujem teraz, aby mali odvahu ženy, aby mali veľa odvahu. Áno, že proste, keď si dám nejaké ciele, ja som vždy snívala o salóne. Proste bol život aký, nedokázala som odísť z domu. Na tie brigády som dokázala, ale do salónu som nedokázala proste odísť. Ale vždy som tak tajne, ani som to neskúšala. Domka som si robkala, ako som si robkala. Proste vždy som mala klientelu, ktorú som mala. No, ale vždy som tužila, že budem môcť ísť
do práce a nebudem mať žalúdočnú nervozitu z toho, že prídem domov a deti nepoučené. Ja si to pamätám, to bolo také pekné obdobie, ty si mala kaderníctvo vlastne dolu tak akože v chodbe na dolnom poschodí. A my sme boli tak pekne naučené pochváliť ty a dobre vypadáte. A toto nám ostalo podľa mňa, že sme tak lichvotkujeme. A to, že veľa cítime, nie je slabosť, ale sila. To si ma naučila ty. Lebo ja som asi od mala bola taká emočná. Veľmi emočná. Najviac, áno. A ako určite tam bolo to obdobie, kedy som išla asi aj na nervy s tým, ale veľakrát ja si pamätám, keď tak lovím v pamäti na teba, tak tam bolo to pekné, že nepamätám si veľa o teba, že nerev, alebo prečo zase reveš, alebo niečo. Proste že keď si to tak vezmem, keď som sa aj zamýšľala nad týmto rozhovorom alebo celkovo nad tým všetkým, aký vzťah máme medzi sebou, som vždy túžila mať najlepšiu kamošku a to poviem takú pikošku, že ja som mala problém s tým, že buď sa mi stalo, že to priateľstvo stroskotalo na nejakých takých hlúpostiach, alebo sa niečo stalo a vždy mi tú najlepšiu kamošku alebo kamošku proste odvial vietor. A tak som si raz povedala, a vieš, kedy to bolo? Asi keď som čakala Kláriku, že druhé dieťa, že som si tedy povedala, že ty kokos, ty nemusíš mať najlepšiu kamošku, veď máš mamu. A stala si sa mi najlepšou kamoškou a vtedy si ma najviac naučila, že ak veľa cítiš, tak to nie je tvoja slabosť, ale je to tvoja sila. Tvoje cítenie nemusí byť tvoja slabosť, môže to byť tvoja sila. Pretože vyhodíš niekoho z kresla a on vďaka tomu, že mu ukážeš to, že veľa cítiš a že si precitlivela, tak sa vie pokoriť a vrátiť sa naspäť. Prečo si nedovolujú ženy cítiť podľa teba? Neboli naučené rozprávať, alebo nemali ich to počúvať. Vieš, ty už si zase trošku inak generácia, ale treba ja s mojou mamkou, nech jej dá Pán Boh večnú slavu, keď som jej niečo chcela povedať, nerozprávali sme sa. Chcela som ja nikdy nezabudnem, ako sme boli v Burgini a proste trhali sme tam tú trávu a ticho, vieš, ako babka bola tichšia osoba. No a aj keď som jej chcela niečo o chlapcoch povedať, alebo nie. Odvrkla? Nechcela ťa počuť? Nie, nepočúvali. Aspoň aj tak, čo sa rozprávam so zákazničkami staršími, tak oni sa rodičia sa nerozprávali. Nerozprávali s deťami tak, nevysvetľovali, nezaoberali sa, dávali im poriadok všetko, čo mohli dať, ale po tej emočnej stránke, takže ako je to možno v tom rode. Tá generácia ten generačný proste. Hej, že tá generácia tvoja a ďalej je o tom, že boli skôr ticho a nepočuli. A odtiaľ možno môže byť aj to, že my rozprávame a neodpovieme ani na odpoveď, na otázku, ale proste hneď povieme tie svoje starosti. Stretnú sa dve ženy, ja sa mám zle, ona začne, ja sa mám ešte horšie, môj chlap je zlý, môj ešte horší a idú, iba si nakladajú a sú potom také tie obete svojho života. Tak. V mentoringu so ženami veľa riešim to, že zanevrú na svojich rodičov, pretože moja mama je zlá, môj otec je zlý a ja som sa naučila, že náš ocino bol aký bol a bol srdcom veľmi úžasný človek. Ale vo svojom živote bol utrapený. Proste keď som ho pochopila, že on len trpel proste tým, že mu nebolo dopriaté láska, že mu nebolo dopriaté počutie. Nebolo mu dopriaté podpora talentov podľa mňa, že bol veľmi úžasný muzikant podľa mňa. A teraz ja viem, že možno s rodinou, keby sedíme a o ňom toto poviem, tak príde taká hneď hádka, že ale a toto je presne to, že my sa hneď zahriakneme, že keď vidíme v tom druhom dobre a mne sa páči toto na práci so ženami alebo na takých rozhovoroch, že vyzdvihnime proste to dobre, čo v sebe máme a že naučíme sa proste počúvať a jeden druhého a potom toto konanie, to sa mi páči, to budem používať, že menej rozprávaj a viac konaj. Ak by som ja mohla vrátiť späť v mojom živote niečo, nič by som nezmenila. Jediné, čo by som zmenila, by bolo asi to, že by som viac verila na rozprávky a na šťastné konce. Lebo proste som si uvedomila aj vo vzťahu s tebou a vo mojom vzťahu s Bohom, tvojim vzťahu, idem trošičku na tú vieru, že keď v niečo veríš, že dobre dopadne, tak ono to dobre dopadne. A to v tých rozprávkach veľakrát som videla. A teraz, keď ich s deťmi pozerám, tak si uvedomujem, že veď od mala to máš pred očami. Keď v niečo veríš, tak sa to stane.
narazili sme aj na to, že vlastne vy ste generácia, ktorá nekomunikovala, my sme generácia, ktorá má nutnosť komunikovať. Teraz som sa dotkla trošičku v tej viere, lebo ty si pre mňa anjel na zemi, ktorý verí v Boha krásne. Proste máš príkladnú vieru a naozaj a vieš, čo máš najviac, čo si najviac cením a poviem to teraz tak naplno, že ty si ma vôbec neodsudzila za to, že mňa lákalo a možno aj kúsok spirituality, možno aj kúsok proste. Rok dozadu, keď som vlastne vyšla s kožou na trh a veľmi som túžila pracovať so ženami a pomáhať ľuďom. Od malinkého mala. Preto som možno aj učila deti, lebo som si myslela, že vlastne keď budem sa venovať tým deťom, tak tie mami budú mať priestor a vôbec tak nebolo. A preto som chcela pracovať so ženami a prišla som vlastne k tej svojej viere. Mňa si Pán Božko naspäť zavolal cez spiritualitu. Hej, že vlastne ty si bola svedkom toho, že vlastne keď som bola v najhoršom, tak som našla pomoc v seba rozvoji v takom tom inom duchovnom. A rozhodla som sa ísť na Bali. A tam som ti povedala, že prvýkrát som pocítila, že Boh je fakt len jeden. A že to my si pcháme do toho chujoviny, že ich pomenujeme a proste sa odsudzujeme a hovoríme o tom, ználepkujeme to, ale tak som sa potom začala tak viacej zaujímať. Vo veľa veciach si mi dala odpovede na otázky, ktoré som nemala. A dala som si takú otázku ja, že prečo som sa odklonila. Myslím si, že to bolo preto, lebo nie, že odklonila, prestala som chodiť do kostola, nezaujímalo ma kázne, vždy som ich predumala nad tým, čo, kde, ako, hej. A teraz, aj keď nie som príkladný kresťan, nechodím do kostola všetko, ale bez modlitby si deň neviem predstaviť. A pamätám si, neviem, či to pamätáš aj ty, keď som mala robiť prvý event na Slanickom ostrove. A povedala som ti, že som mala taký strach, že proste, jak tam budeme meditovať, že je to kostol. A potom som sa vlastne dozvedela, že Slanický ostrov umenia je prvý ostrov, na ktorom sa kňazi stretávali a meditovali tam. Kedysi sa modlitba, ako komunita kňazov, zoskupovali do meditácie, volali to meditácia, nie modlitba. A vtedy mi prvýkrát prišlo, že tak ty potom nie si tak zle, vieš, že som sa... Ale až teraz, keď som bola na púti trojtyžňovej do Santiaga, tak som si uvedomila, že naozaj Boh je všade a že to, čo si ma ty naučila, že ver, odovzdaj to Bohu, odosobni sa o to. Ty si ma vždy tým tichým, že keď teraz mám tendenciu napríklad nereagovať na nejaké veci, tak si vždy poviem, že ja som ako mama. Nie, že by som si zahryzla do jazyka a nepovedala to, čo chcem povedať, ale niekedy to je úplne zbytočné. A stačí sa odosobniť a proste... Hodiť strelnú modlitbu. Otvorila som štúdio, tak sú také dve verzie. Jedna je sekta a druhá je proste super seba rozvoj. Ako vnímaš ty moju prácu? A to teraz idem s kožou na trh, pretože ja som si presne povedala, že dám ti túto otázku preto, lebo ja si verím a verím v to, že to, čo robím, je proste mám zámer. A ty vieš, aký zámer mám. Môj zámer je, aby ženám dobre bolo. Aby sme boli šťastní, pokorní a láskaví srdcom. A povedala som si, že dám ti túto otázku proste. Nech sa prestanú vytvárať konšpiračné teórie o tom, čo je sebarozvoj, ale nech si proste každý uvedomí, ako to vie vnímať aj generácia, ktorá nebola naučená rozvíjať sa, komunikovať a ako to má šancu vnímať najbližší článok. Ako ty vnímaš moju prácu? Keď vidím tvoj šťastný úsmev na tvári a tie iskry v očiach, som šťastná. No teraz rozdýchaj. Áno, lebo vždy som rob to, čo ťa robí šťastnou. V škôlke si bola veľmi šťastná. Keď si pracovala s deťmi, si bola veľmi šťastná. Keď si začala, áno, boli pochybnosti, ale postupom času stále som prosila Pána Boha, aby to, čo robíš, aby všetko bolo v súlade s jeho vôľou. Aby tam, viem, máš veľké srdce, máš veľmi, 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 veľmi veľkú milosť a dar od Pána Boha, ktorý rozvíjaš. Ideš správnym smerom a keď počúvam, nikdy, prvýkrát som s tebou takto pracovne. Áno. Som zatiaľ nemala česť. Vždy strážila deti. Veľmi rada. No ale zase mi to vynahradí, keď mi povedia žienky, že moje staršie zákazničky, že ťa sledujú, že ťa proste, aká si úžasná. Som šťastná. Som šťastná a viem, že to cítim, že to, čo robíš len s najlepším úmyslom a v súlade s Božou voľou. Nie je za tým sekta, alebo aby tam
za tým niečo hľadalo. Ja som si toto uvedomila, že prečo možno vzniká v ľuďoch tento názor a to je vlastne to, že ja som veľmi asi autentická. Myslím, že som sama sebou, že ja neviem zatajiť niečo. A keď sa pre niečo natchneme, to hneď každému poviem. Hneď to proste idem do toho, mám tú tendenciu idem a ľudia nemajú dovysvetlené veci. Že vlastne ja som si uvedomila, že to, čo je vo svete už skvelé, či už je to coaching, mentoring, sebarozvojové dni a práca meditácie a práca s energiou, práca so ženami, s komunitou, so všetkým, že to, čo je vo svete ďalej rozšírené, to u nás na Orave chýba proste. Ďakujem ja Bohu za odvahu, ktorú mám, lebo mňa sa nikdy nedotklo, že by som si povedala, že nejdem to robiť, nie. Pán Božko ma tak svojimi skúškami vyškolil, som sa fakt čeliť ťažkým veciam a tak mi to ako že to sa teba netýka. Fakt toto som sa naučila a vďaka napríklad tej spirituálnej stránke práce s energiou som si mohla uvedomiť, že je to vlastne toho druhého človeka strach, nie môj. Strach je energia, hej? A vlastne on má ten strach, ja si ho hneď zoberiem za svoj a potom všetká tá snaha padne. A teraz si uvedomujem, že to nie je môj strach, ja mám odvahu. A preto som si povedala, že to nie je o tom, že by ma ľudia posudzovali, lebo ide niekto začať podnikať. Aj to odsúdia ľudia. Povedia si, že taký je. My máme veľkú tendenciu nálepkovať, posudzovať, odhovárať. A ja som si povedala, že nevadí. Dnes som mala napríklad rozhovor s Klárikou, s mojou dcérou, tvojou vnúčkou, keďže riešime napríklad aj tú komunikáciu. Hej, že ona možno bola vychovávaná ešte mnou kým som ja prišla k sebe, kým som sa spoznala, kým som začala byť šťastnejšia sama v sebe a prišla k tej sebaláske, tak ona bola vychovávaná takou mojou frustráciou a som bola veľmi smutná po tom určité obdobie. Čiže ona ako keby bola naučená potláčať svoje city a nepovedať svoj názor a tak. No a vlastne sa to trošku odzrkadľuje vo vzťahoch s vami, lebo proste my by sme chceli by sme tú otvorenú komunikáciu a riešime to už vlastne dlhšie, hej. Ale dnes som mala s ňou rozhovor a povedala mi úprimne všetko, čo ju ako keby aj teší, čo ju trápi a veľmi sa mi páčila veta, ktorú povedala, že maminka, ja nechcem, aby sme sa hodnotili. Ja chcem, aby sme sa všetky spolu smiali. A ja vravím Kolári, tak toto by mala počuť celá rodina. Ja vravím, tak to proste povedz nahlas, že povedz toto. Vždy, keď budeš cítiť tlak, tak to proste povedz, hej? A ona, že dobre. A potom bola ďalšia vec, ktorá ma veľmi potešila, lebo som sa snažila to vysvetliť a povedala som jej, že Klári, neočakávaj, alebo nehľadaj, nevšímaj si to, čo ten druhý nevie, a všímaj si to, čo ty vieš. To, že niekto nevie priznať chybu svoju, to ťa nemá trápiť. Ty máš v tom vzťahu vidieť seba. Tak ja viem komunikovať, tak poviem. Aj keď príde možno rána, príde nejaká kritika alebo niečo. Ale povedz to, ak to chceš povedať, povedz, že my si všímame to, čo nevie ten druhý, ale vôbec si nevšímame to, že my niečo tiež nevieme, alebo možno niečo vieme inak. Že to som sa aj tak ako keby snažila, tak som si presne povedala, že ako sa tie vzťahy posúvajú, keď sa nebojíme. Keď máme tú odvahu a keď chceme, tak je to úžasné, že sa to vie tak posunúť. Aký ty máš názor keďže viem, že sa staráš o seba, chodíš aj cvičiť spolu so ženami, máš rada modlitby, chodívate veľmi skoro ráno sa modliť ženské spoločenstvo. Aké ty máš názory na to? Myslíš si, že narastá tá kolektívna energia, keď sa stretávajú ženy v komunitách, alebo je to zbytočné? Vrátila si ma do spomienok, na ktoré určite si aj ty spomínaš, keď sme chodívali aerobičky. Áno. Navzájom ste sa navštevovali. Chodívali sme cvičiť. A potom sme sa... Ježiš, som si teraz na ten hlasný smiech. Na to. Jasné, že to bolo krásne. Potom sme sa zakúklili tak ako sami do seba, ale fakt si vo mne vyvolala teraz ten pocit, že po cvičení sme proste šli niekde. Že nie, je dobré, keď sa ľudia stretávajú. Určite. Určite je to úžasné. Už len tým, že vždy som mala rada skupinky. Hej. V mojej práci spájam moju prácu proste s tým duchovným, hej. Že rozprávame sa o Bohu, rozprávame sa o viere, rozprávame sa o modlitbách, ktoré sú pre nás ľudí veľkou inšpiráciou. Veľa je žalmov, ktoré proste
Ducha Svätého, s ktorým máš krídla a lietaš. Prajem každému jednému prajem zažiť ten pocit toho odosobnenia sa, keď zatvoríš oči a proste cítiš tú silu toho Ducha Svätého a je to úžasné. Prajem všetkým, zo srdca prajem. A je to krásne, lebo si vezmi, že ty si mi ukázala, že proste ver a budeš to mať, že proste otvor sa a ešte si dala vždycky, dáš taký pekný dotatok, keď prídeš z kostola. Pán farár vás pozdravuje. A to mám rada veľmi, lebo jasné. Je mi to jasné. Akože mne to je jasné, no na druhej strane nikdy si na nás nevytvárala tlak. Keď sme boli deti, sme museli, ale teraz vlastne v tej zrelosti, lebo veľakrát sa tak akože keď sme boli deti a kuklíme sa v tom, že ako dieťa som toto nemala, prídu tie ženky a prvé stretnutie sa obhajujú a ja vždy poviem, teraz si dieť. Ja viem, že v sebe máme tie deti. Hej? My sa o ne máme ale ty si zrelá a ty môžeš, v tom, čo teraz máš, to dievčatko v sebe uzdravíš takto. Len ju neukazuj tú slabosť svojemu a svojej autenticite, ale ukáž svoju silu tomu malému zranenému dievčatku v sebe a príde to proste takéto napojenie sa proste na toho Boha, na tú ľahkosť bytia. Lebo toto mne dalo proste, odhodilo mi to strach proste a úplne som si uvedomila, že a to je také pekné, že ak cítime, že sme na správnej ceste, tak sú tam tie synchronicity, že vidíme, že ten Pán Božko nás tam pozdravuje, tam nás pozdravuje, tam niečo pre nás má, tam sa niečo udeje. A my vieme, že to už nie sú náhody, že nič nie je náhoda, všetko sa deje pre niečo. A ja sa chcem spýtať na záver našej debaty, že ak by si mala povedať niečo o mne, lebo toto je otázka vlastne, keď som sa ja pýtala žien, ktoré so mnou niečo, tak som dala, že čo si myslíte, že z toho rozhovoru s mojou mamkou akože bude, že jedna kočka mi povedala, že vieš, to je super, že veľa žien zaujíma, že aká skutočne si, či to nie je len taký, to ako sa prezentujem, či nie je herecký výkon, lebo to sociálne siete dneska majú. A ja som vždy bola herečka, že milujem tieto prednášania a všetky tie veci, lebo ja mám rada si to užiť, keď je pódium moje. Ale som si povedala, že dobre, tak sa proste spýtam mojej mamy, nech povie o mne, aká som, nech ma v skratke opíše a uvidíme, či to, že učím ženy autenticite je pravda. A ja nemám problém výsť s kožou na trh, lebo ak to bude odklonené od toho, aká som, tak viem, že mám na tom ešte zapracovať. Ak to bude identické, tak viem, že som dobre. Takže čo by si o mne povedala v skratke? Ako by si ma opísala? Hlavne si sama sebou. Dozrela si do stavu, kde si už sama sebou. Herečka si chcela byť od dávna. Len si chcela mať rodinný život. Nikdy nezabudnem. A možno ešte niekde budem hrať. No hráš vo svojej úlohe. Áno. Každý hráme tú svoju rolu. Lebo jeden život je taký úžasný náš film, že áno. Len málo ho vnímame, že sme poctení. Ja som šťastná, že si sa vypracovala tam, kde si. Mala si to ťažké, veľmi ťažké. Ťažké si to mala. Zvládala si ťažko situácie. Veľa razy si bola na dne. A ani sama si nevedela, ako pôjdeš ďalej, ako budeš... Ako čo, ale vždy si bola taká bojovnička, že proste mala si dní, keď si bola slabá, ale v mojich očiach si silná osoba. Si silná osoba. Mám ťa rada, mami. Mám ťa veľmi rada. Lebo o tom môžem teraz na záver povedať, lebo potom, keď vypnú kamery, tak sa môžem rozplakať. Ale mne to nerobí problém rozplakať sa úplne. Ale preto tento rozhovor bol, lebo je vlastne júl a je to špeciál podcast a preto, lebo vlastne teraz 26. kedy vyjde táto epizóda podcastu, je 5 rokov od smrti ocina. A ja som dnes extrémne hrdá na to, že môjim snom bolo stať sa sama sebou preto, lebo ocino to nikdy nestihol. Ale mám teba a ty mi ukazuješ, že si vždy bola sama sebou. Vždy si bola sama sebou. Aj keď ťa možno niekedy život utišil, že si nemohla rozprávať, alebo že ti dal niekedy veľa rán,
tak si vždy verila v to, že to zvládneš a vždy si bola v mojich očiach obrovská žena a vždy budeš proste. Ak raz by som mohla povedať, že kto je môjim najväčším vzorom v živote, tak si to ty. A môjim najväčším duchovným sprievodcom, tak je to ocino. Takže ďakujem ti za túto časť a naozaj ťa mám moc rada. A verím, že každej žene, ktorej chcem na záver tohto podcastu odkázať jednu vec, že ak sa niekedy hneváš na svojich rodičov, ak sa hneváš na kohokoľvek, tak proste odhoď ten hnev, odhoď strach, buď odvážna, maj láskavé srdce a proste pochop, že ten človek ti nie je len otcom alebo mamou, ale je to človek, ktorý si tiež nesie svoje veci, má v sebe srdce. A keď sa rozpráva ego s egom, tak to nikdy nie je dobré. Ale ak sa rozpráva srdiečko so srdiečkom, tak to vtedy je krásne. Čiže menej ega, viacej srdca. Ďakujem, maminka, za túto príležitosť. Ďačne.